Tlačová kancelária Konferencie biskupov Slovenska zverejnila informáciu, že od 2. novembra je opäť možné sláviť bohoslužby. Rozhodla o tom vláda a Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. Stále sú však limitované počtom 6 účastníkov, podobne ako hromadné podujatie. Zúčastniť sa ich môžu osoby, ktoré sa vedia preukázať negatívnym výsledkom antigénového alebo RT-PCR testu vykonaného od 29. októbra do 1. novembra. Je tiež možné individuálne vysluhovať sviatosti a otvoriť chrámy pre osobnú modlitbu. Počas krstov, sobášov a pohrebov platia rovnaké nariadenia ako doteraz.